Človek, ktorý jazdí neskutočnou rýchlosťou v šľapkách, predbieha cez plnú čiaru v aute, ktoré nie je technicky v poriadku, je neuvedené, ktoré neuviedol v svojom majetkovom priznaní a ešte aj zranil maloté dievča, tak takýto človek by nemal čo robiť na pozícii šéfa SIS. Je to neskutočné, že na Slovensku si títo páni, ktorí teraz vládnu, myslia, že môžu robiť všetko. Každý jeden občan Slovenskej republiky, keby takéto niečo spáchal, tak okamžite je zavretý v base, je vyšetrovaný a okamžite do hodiny vyhodený z práce. No ale my sme už zvyknutí, že na Slovensku si Fico, Gašpar, Pellegrini a Šuta Eštok môžu robiť akékoľvek podvody a nič sa im nestane, pretože polícia má zviazané ruky a všetci sa tvária, že všetko je v poriadku. Toto nie je funkčný, normálny, demokratický štát, ale to je paródia na štát a títo predstavitelia, namiesto toho, aby prinášali riešenia, aby pomáhali občanom Slovenskej republiky, tak oni sa ešte ľuďom smejú do tváre a opakujem ešte raz, jazdia tu, ako keby mali pubertiaci 18 rokov.